Je to ďalší diel série Španielský zjetín, som v kapitole Rozvrh. Čaká ma tu prvý zo štyroch legendárnych výziev. Prvá výzva zo štyroch legendárnych výziev. El partido de fútbol es hoy. Futbalový zápas je dnes. Zajtra je utorok. Lunes, martes. Pondelok, utorok. Kedy? Quando? Otáznik môžem dať aj sem. Quando es el examen? Kedy je skúška? Dnes je utorok. Quando? Kedy? Áno, futbalový zápas je zajtra. Juan, el partido de fútbol es hoy. Jan, futbalový zápas je dnes. Kedy si zaneprázdnená Sofia? Cuando estás zaneprázdnená? Ocupado. Bolo iba ocupado, alebo takto, že by. Quando estás ocupada, Sofia? No, nepáči sa mi to nejako. Quando estás ocupada, Sofia? Dobre. Čo som dal? Quando estás ocupada, Sofia? Sí, mañana es martes. Áno, zajtra je utorok. Kedy je hra? El partido de fútbol es mañana. Futbalový zápas je zajtra. Je dnes pondelok. Hoy es lunes. Hoy no es lunes. Dnes nie je pondelok. Hoy. Mám to dať po anglicky. Dnes nie je pondelok. Je futbalový zápas zajtra. El partido de fútbol es mañana. El partido no es el lunes. Zápas nie je v pondelok.
som na konci, perfektne.